obyvateľov. Pri prestrelkách doposiaľ prišlo o život 22 ľudí. Macedónske Kumanovo je ako vojnová zóna. Nad mestom sa kúdolí dym z výbuchov, v uliciach zúri streľba a obyvatelia utekajú. 14 ozbrojencov a 8 policajtov. To je bilancia prestreliek, ktoré zachvátili mesto obývané prevažne Albáncami. Násilie podľa polície vyvolala skupina výborne vycvičených ozbrojencov zo zahraničia, ktorá plánovala útoky na macedónske štátne inštitúcie. Toto je odkaz pre tých, ktorí nás chcú rozdeliť. Nechajte nás na pokoji, nech si ľudia môžu žiť svoje životy. Prestrelky odštartovali už včera obrovskou paľbou na údajnú teroristickú organizáciu, ktorá sa usiluje o osamostatnenie sa Albáncov po vzore z Kosova. Mesto sa nachádza pri hraniciach so Srbskom a Kosovom. Toto nie je záujem obyvateľov mesta a ani krajiny. Je za tým niekto iný. Toto je trik vlády, nikoho iného. Obyvatelia tvrdia, že v zmiešanom meste obývanom Albáncami aj Macedóncami sa im doteraz žilo dobre. Nikto na nikoho neútočil pre jeho pôvod. Pohľad na skazu v uliciach je úplným protipólom tohto tvrdenia. Je to príšerné, doslova príšerné. Všetko je preč. Okná, dvere, všetko. Adriana Mikundová, televízia JOJ. Muži, ktorí sa za bieleho dňa vozili na ukradnutom aute po Bratislave,